poskytujeme alebo prevádzkujeme adrenálnu atrakciu, vlastne to kývadlový zoskok, čo vlastne znamená hojdanie sa na moste pomocou horoleckej techniky. Nie je to bungee jumping, neskačete pod seba, nie je tam žiadne trhnutie, je to normálna hojdačka, iba že má rozmery zhruba 22 metrov výšku. Som ani nestiel registrovať, iba som zakričal, ak som bol dole. Super, no, som si tam mohol zalietať chvíľočku. Výborné, to bolo fakt zážitok, silný zážitok. Zamávaj, odrátaj. No, keď som to stála, to je najhoršie asi. Potom už je to super. Úplne super, napríklad keď som padal, keď nebol našponované lano, tak iba padám nikde smer Dunaj, a potom už bolo v pohode. Vynikajúco, super, voľný pád, geniálne. No dobre, super to bolo, oplatí sa to vyskúšať. Vynikajúci, maximálny adrenalín, takže odporúčam každému. Parádne. A takým strašníkom, jak som ja, doporučujem sa nechať hodiť.